Na začiatok sme si pripravili maličkú koštovku novej série. Máme tu 2 kolektor boostre a 2 play boostre, takže si ideme otvoriť, sa to prepne na druhú kameru a môžete vidieť, čo sme odtiaľ vytiahli alebo nevytiahli. Dávam. Takže prvý otvoríme play booster. Sa teším na komentáre, že to sa má rozstrihne, to sa nemá chytať rukami, mal by som to robiť v bavlnených rukavičkách. Rúmka. Tieto asi, ale nemusím to asi rýchlejšie prechádzať, keďže celá pointa to je, že chcem ukázať nové karty. Rúmky sú celkom zaujímavá vec, ale nie vždy použiteľná vec. Jedna vec, čo je zaujímavá, máme tam jednu rúmku, o ktorej sa budeme rozprávať, či to sa necháme. Toto som aj chcel, to je celkom dobré. Potkan, let's fucking go! Scarecrow, Piggy Bank. Piggy Bank. OK, Ty to vieš otvárať rúmky. Tie kľúče sú strašne cool, To je celkom akože... No to je odkaz na hľadu. Červená lilena. Tá je dosť dobrá, tá sa mi celkom páči. Island a naša foilová karta je Horrid Vigor. Dobre. A ideš ty otvoriť play booster? Jasno. Dobrá. Takto si dobrá. Trošku môžeš ísť bližšie ku kamere. To. Okay. Tie ilustrácie, aj toto, tento living font, to je strašne cool. Páči sa mi tie hračky, čo tam sú. Akože tie tokeny sú celkom creepy, niektoré karty sú dosť desivé. Čiže... Tento bol celkom zaujímavý s tým Sacrifice Land. Rúmka. Final Vengeance. OK, to je cool, jak vychádza z také mytickej brány. To je creepy. No. Tieto Nightmare sa mi strašne páčia. Oko v hube? Ale mi to zdá. OK. Áno, Rin. Zajímavá karta. Ďalšia rúmka. Aha, to je to, čo sme mali, už tuším. Či nie? Nie. Obyčajný land. A chrobák. Čiže to nie, to je oko. A ten Gremlin je super. Dobre, a teraz ideme na hlavnú časť programu. Dobre. Šetrili materiálom. Proste vám tak zbúchali. Proste lepidlo v normálnych boostroch ti rozlepie, aj keď prší, a tieto kolektor boostre musíš otvárať karbobruskou, ty vole. A keďže sú to vlastne, tuším, že z USA boostre, čiže je rovno spredu, lebo pri japonských je to naopak. Hej. Tieto lendy sú celkom zaujímavé, že piatok 13. že 13 alebo menej života. V Magicu je veľa kariet, čo niečo robí z 13. Hej, to čo vyhrávaš, prehrávaš hru a podobne. Toto je veľmi coolová karta. Foilové kľúčiky. Get Out, toto som rozmýšľal, že by som sa porozprávali o tejto karte dneska, ale nedával som ju na zoznam, sa mi nepáčila. A teraz sme vlastne na tie Rare. Aha, teraz už idú tie lepšie, no. Vyťahnuť japonský showcase a zarbené. OK, toto je celkom zaujímavé. Určite využiteľné v nejakých dekoch. Showcaseová, a toto 5-farebná, to je celkom zaujímavá. Hop. Okay. Yes! Tieto lendy sú strašne cool, tie sa mi hrozne páčia. A hlavne kľúčik môže byť 20. Lebo vymeníš tieto dve, vieš, že oni sú tak, že je biely a dáva modrú a potom môže byť modrá, ktorá dáva bielu. Okay. Že to môžu switchnúť a môžu mať ďalší oný. Potkan, foilový potkan, let's fucking go. Tento trash token, holy fucking shit. Z druhej strany čo? Z druhej strany shard. Nie. Tieto shardy sú super. Tieto shardy mi prídu ako lepšie clue tokeny. Oni sú artefakty, ale sú enchantmenty. Dobre, idem ja na to teraz. Nech tam je ten japonský showcase. Cítim to z tohto boostu. Okay, čiže ja začnem asi najprv tokenom. Nech ho dáme preč. My vieme, že na konci máme tu najlepšiu kartu. Beast. Z druhej strany Manifest. Trošku bližšie musíš ísť. Čiže ideme spredu. Takto? Dobre. Toto je super karta, dá sa mi veľmi páči.
Tie hračky sú úplne super. Kruhy mobily, to je dosť cool inak. Cool, OK. OK, Lenda ďalšia. Ďalšia 13 Lenda. To je nejaký Land Booster. Sovčelová bunda. Sovčelová bunda. Pekliata. OK. Clown, ktorý vytvára gremlinov. Toto je cool. Minimálne ilustrácia. Dobre. Spirit. A Dobre. teraz ideme na Teraz tie je na to šmaky. dobré. Dobre. Zombík, je moc. Toto je čo? OK. Zajímavé. Zajímavé. Kona. Nice. Škoda, že nie je podoba. Kaito. Pekne. Posledná karta. Nice. Úplne krásne. Foilový Marvin. Foilový Marvin. Nice. To je dosť dobré. Kona, Kaito, Marvin v jednom boosteri. To je dosť dobré. Takže to je fajn na tých kolektorkách, že vlastne aj všeobecne pri Magicu, že tam môžeš mať rôzne raritky, že to nie je takto, že môžeš mať aj 3 mytiky za sebou. Nice. Tak práve skončil segment pre tých, ktorí iba pozerali YouTube video a neboli na Spotify alebo nepočúvali to ako audio. A sa ospravedlňujeme, to bolo 6 minút iba kartového ASMR s mojimi výkrikmi, keď sme potiahli nejakú dobrú kartu. A v tomto segmente si začneme prechádzať po farbách karty, ktoré nás oslovili, prišli zaujímavé alebo podobne. Určite sme mysleli veľa dobrých a zaujímavých kariet, takže nám ich kľudne napíšte do komentáru a možno si ich prebehneme v ďalšej epizóde a možno sa o tom iba podebatujeme v komentároch. Toto boli naše, čo sme videli počas preleasu, zo spoilerov na Instagrame a podobne. Takže začneme červenými kartami. Prvá karta je Overlord of the Boiler Villages, čož je 4 červená za Enchantment Creature Avatar Horror, Impending 4 za 2 červená. Keď príde na Battlefield alebo útočí, dá 4 damage do hociakého targetu. Mal by som si vysvetliť, čo je Impending 4. Impending 4 je niečo ako Suspend Cost, lenže tá karta sa neexilne a nejde do suspendu, čiže je na Battlefielde, len je na Battlefielde ako enchantment. Na každom endstepe sa dá odtiaľ preč counter a keď stratí counter, tak sa z nej stane aj creature, čiže niečo podobné ako čo boli bohovia z Terosu, že sú to enchantment creature a sú enchantmenty, kým nemáš tam nie je devotion, ale je tam counter. Tieto V counter. podstate je celkom zaujímavé na tých counteroch to, že miznú na upkeepe, ale miznú na endstepe. Čiže už keď to vyvoláš, tak ti zmizne jeden counter, čo ti to celkom dosť zrýchli. Okolo skorej máš akože blokera alebo podobne. Hej. Čiže podľa mňa je to karta využiteľná v dekoch, ktoré nedávajú priamy damage, ktoré sa spoliehajú proste, že rozdávaš non-combat damage, jak napríklad ten Oyer, čo je z Ixalanu alebo niečo také, alebo ten Torvaluky, podľa mňa by to vedel využiť. To je ten, čo ti doubluje damage, alebo že ešte on dá ďalší damage? Nie, on dáva damage, keď zahráš kartu s odd mana costom, myslím, čiže toto by nefungovalo. Nie, on je ale ten Soulfim, čo je ten Phyrexianský, tento Torban. Áno, tieto tu budú fungovať. Neviem, či ale pre tie deky nie je príliš drahý tento efekt, lebo si zober, že je to 4 many, daj 4 damage a potom čakaj na nejakého blokera. Akože tie deky väčšinou využívajú lacné spely, čiže vždy vieš niečo robiť, vieš, ale keď si to tak necháš bokom a potom máš vlastne 5-5 zrazu z toho, čo dáva vždy ten damage, je to... Nemusí to byť zlé. Kinda použiteľné, keď nemáš čo dať, tak... Je to lepšie, ako som si prvotne myslel, keď som to videl v tom zozname, čo si mi poslal. Tak keď som rozprávame, tak je to asi lepšie, ale tiež... Nie je to top. Potrebuješ veľký setup na to, aby to bolo efektívne, alebo 4 damage každý kombat. Teoreticky je to 9 damage každý kombat, čo už je o niečo lepšie, keď si takto predstavíš. Ale ten setup cost je strašne pomalý hlavne. Ale dobre, enchantment sa ťažšie zbavuje, čo je plus. Že je menej wipeov na enchantmenty a podobne. Čiže môže to byť dobré v tom, že keď to zahráš za ten impending cost a niekto v ďalších 3 kolách wipene boardu, tak ti toto neodíde a potom ti to príde. Čiže, neviem. Ešte by sme mali vysvetliť, rozhodím sa tieto karty hodnotiť, nie na základe nejakého CDH power level alebo niečo. Je to taká naša subjektívne impresie z tej karty, ako si myslíme, že je hrateľná, použiteľná, dobrá, čiže je v tom aj kombinácia síly, aj
páči sa mi karta, aj toto, hento, tamto. Budeme to hodnotiť na stupnici od 1 po 10. Tak. A tak. Čiže tomu by som dal takých solidných 5. Solidných 5? 5 až 6, 5,5. 5,5? Dobre, ja by som tam asi dal 4,5 alebo 5. Čiže dám tomu 5. Je to taký minus, že nie je to najhoršia karta, ale zase nie najlepšia. Že vieš tam dať úplne iné karty, ktoré ti zrýchlia to, vieš, akože rýchlejšie, vieš. Hej. Nejak, ale... Plánoval som tomu dať asi, že 3 alebo niečo také nízke, ale tak sa o tom rozprávali, tak je to lepšie, ale je to dobré v niektorých dekoch. Keby som stával tie deky a mal by som napríklad, že 103 kariet v deckliste, tak toto by bola asi jedna z prvých, či by som katol, čiže preto tomu dávam aj nižšie túto. Dobre, ďalšia karta je Big Bang. Nie je to tiež topka karta, ale jednak sa mi páči ten flavor text a druhá sa mi páči art. A nie je to až tak zlé, je to v pohode bloker. Prečítam, čo to robí. Je to za 1 a červenú Artifact Creature Boar Toy. Keď zomrie, vytvoríš si treasure token a je to 3/2. Za 2 mana je solid. A máš aspoň blokera, vieš. Za 2 mana 3/2 je celkom dobrá. Plus ďalšia mana, vieš, keď zomre. Je to fajn. Niektoré treasure decky alebo artifact decky by to určite chceli. A myslím si, že to je jedna z tých kariet, že keď si stavíš nejaký deck a dáš tam tie banger karty a potom potrebuješ nejaké menej manakostové veci, ktoré čo ti na začiatku vieš vytvárajú, kasnúť. čo vieš kasnúť, tak si myslím, že toto je veľmi dobré, hlavne nejakých Rakdos treasure deckov alebo podľa mňa Prosper by chcel niečo takéto, lebo si zober, že keď ti to Prosper napríklad exilne, ty to zahráš, Prosper ti vytvorí treasure token, toto zomre vytvorí ďalší treasure token, tak celko si to preplatilo a ty si tam máš 3/2 ako creature. Čiže myslím si, že je to celkom dobré, ale nie je to taká nejaká, že wow, úžasná karta. Radšej by som si, keby som mal aj čiernu deku, tak by som si tam asi radšej namiesto tohto dal toho... Viem, čo myslíš, keď zomrie, tak... Ten čierny pirát za 1 manu, že skrajneš, aj taký treasure token. Neviem, či sa teraz milím, nejaký freebooter, alebo tak nejak sa volá, nevadí, tuto bude tá karta. A čo by si tomuto dal? Ja by som tomu dal solidné 4. No, asi aj ja, lebo akože nie je to top. Nešlo by to do každého deku, ale podľa mňa je to taký hidden gem, že bude to overperformovať tá karta. No dobré, toto je zvláštna karta, na ktorú sa určite chcem spýtať. Razorkin Horde Caller, 4 a červená za creature Human Clown Berserker, ktorý má haste, keď útočí, vytvorí 1/1 červeného Gremlin creature tokena a je to 4/4. No, táto karta mi na pre-release dosť pomohla. Vďaka nej som aj párkrát vyhral, lebo nie je to najlacnejšia karta, ale vytvára ti Gremlinu. Neviem, je tam viac karet, ktoré vytvárajú Gremlinov v tom sete? Viem, že tam boli Gremlin tokeny, takže asi áno. Čiže, lebo akože, čo som ja pozeral, tak som si nevšimol žiadnu inú, čiže... A tí Gremlini sú zlatí. Okay. 5 many za 4/4, ktorá vytvára jednotku. No to je v pohode. Keby nemal haste, tak sa ani o tom nebavíme. A keď útočí, vytvára jednotku. Keby to bolo niečo ako ten Krenko, čo na sebe dáva counter a potom vytvára toľko goblinov a máš to, ten efekt sa volá, že Army in a Can proste. Akože, ja rozmýšľam, či ešte budú chcieť robiť viac gremlinov. Lebo, vieš, akože nebol by to zlý tribal, vieš, by mohol byť niečo podobné ako gobliny, ale... No hej, ale už gremlinov dajú iba do tohto, alebo či ich budú rozširovať. A už máš aj tých koboldov a podobne, čiže to je... To je také, že... Impov a podobné tieto creature typy. Neviem, to mi nepríde veľmi ako karta, ktorú by som chcel hrať za 5 many. Keby som mal nejaký deck, ktorý hrá Himeny, že mi plusuje creaturey a dávam si extra kombaty, aby som toto vedel využiť lepšie, tak možno. Ale nie, tiež to nie je akože nejaká extra. Ja som to vybral kvôli tomu, že na pre-release mi dosť pomáhala. Okay. A nebolo to zlé. Hej, keď už som mal tých 5 many a proste 4/4, ktorá má haze a môže rovno... Dal som agro, čiže... Dobre, čiže dáme tomu, že ja tomu dám 3 body. 3 nie je zlé. Ja tomu dám 2. Prečo? Dôvody sú na úplne nejakú... Neviem si predstaviť, aký deck by som musel hrať, aby som išiel po takej karte, ako je táto. To za mňa uberá strašne veľa bodov. Keby to bolo za 3 many a bola by to 3/2, by som to chcel oveľa viacej. Alebo za 4/4, to je také ešte, že good deal. Možno.
OK. Ďalšia karta je Razorky Needlehead. Sexy karta. A milujem efekty, ktoré trestajú tvojich oponentov za to, že ťahajú karty a toto je... To sa dá využiť aj v tomto, ne? Čo si ty hral minulé. V Nekusárovi. Nekusár sa dá to je využiť. úžasná Nekusár karta. Dá sa to využiť takisto aj v tom, že proste doubleuješ damage. Áno, tiež za áno, 2 many, určite. vieš, proste to je super. Určite je to super a páči sa mi aj ten mana cost, že je to 2 many. Sú to sa 2 červené, čiže keď hráš trojfarbu a tak je to možno trošku ťažšie na castnutie. Chcel by si to asi vyhodiť v nejakom druhom kole alebo treťom kole. A v monorede je to plná super, lebo monored veľmi rád robí také, že trochu zle túto a keď sa tie efekty proste nastakujú, tak viem si predstaviť, že to veľmi dobre v nejakom chaos deku, že keď máš také tie, že mana barbs, čo ti dáva damage, keď tapneš land, alebo v nejakom Gerson Stand decku, lebo každá karta sa potom rovná zrazu 3 damage. A keby v Nekusárovi máš, že toto, Nekusára a Gerson Starna, tak každá karta sú zrazu 3 damage, čiže človek dostane 6 damage. No. Je to už veľmi nepríjemné a nepotrebuje to až toľko setupu, lebo samo o sebe je to 2 dvojka za 2 many, čo nie je úplne najlepšie, ale ten efekt tam rozdá veľa. Ale je silná, no. Je to podľa mňa veľmi dobrá karta. A je to žerérka, vieš. Hej. Toto je fakt podľa mňa do casual veľmi dobrý card draw hate. Keď máš proste nejaký čierny deck, ktorý si veľmi rád ťahá karty alebo podobne, tak väčšinou za to platí životmi a pri takomto niečom si dvakrát rozmyslíš, že koľko kariet si naozaj bude chcieť ťahať. Ja by som tejto karte dal kľudne 7,5. Ja by som dal možno aj na to, že to je rareka. Stojí 2 many a robí to, čo robí, ja by som dal, že 8,5 až 9. 8,5-9 by som dal kartám, ktoré mi pomôžu akože drasticky vyhrať keď si zoberieš všetky tie veci, čo tie atribúty, že 2 many, 2 dvojka a robí to strašne nechutnú vec, ešte má aj first strike, vieš, takže to je to dosť silná karta. Záleží na tom, že má first strike v commander formáte. Chceš útočiť 2 dvojkami, ktoré môžu dosť ľahko zomrieť. Pravda. Tak potom prečo mu dali first strike? Do constructed formátov ako standard a takto, tam je to potom úplne super, lebo dáš si ich tam 4? No. Fuj. No. Ja mu dávam takých 8. Podľa mňa, nevieš náhodou, či už bola standard rotácia, alebo či bude až... Netuším, bola nedávno. Čiže už vyrotovala Sheldreda? Presal si Sheldreda toto v jednom deku? Neviem, či bola, lebo až standard moc sledujem, čiže to je také... Presal si Sheldredu a toto v jednom standard deku. 4 a týto. Fuj. Dobre. Ďalšia karta. Norrin Swift Survivalist. Za 1 červenú manu je to Legendary Creature Human Covered, 2 jednotka. Norrin nevie blokovať a keď creature, ktorú kontroluješ, je bloknutá, môžeš ju exilnúť a vrátiť ju na battlefield na konci kola. Nie, môžeš zahrať z exilu toto kolo. Je to jednomanová karta červená. Poznáš originálnu Norrin kartu? Nie. OK, tuto bude. Je to vlastne za 1 manu, či 1 dvojka, alebo také niečo. A on má, že vždy, keď niekto zahrá kartu, alebo zaútočí s príšerou, on sa exilne a vráti sa na battlefield na tvojom NSTP. Čiže on robí to... Podobný efekt, lenže vyscalovaný je ten efekt. A napríklad ten pôvodný Norrin je strašne dobrý v tom Arbaz Mir deku, kde proste sa stále vracia, stále pinguje za 1, alebo v Yoshimaru deku, kde ti stále pridáva counter a podobne. A to je niečo podobné, ale keďže červená chce hrať karty z Exilu, tak to môže byť super spôsob, ako ty môžeš ochrániť niektoré svoje creaturey a dostávať z nich extra value. Ale musíš s nimi zase útočiť. No. Musí byť blokované. Hej, ale buď niekto neblokne a dáš ten damage? Hej, alebo ju blokne a ty si ju vrátiš. No musíš mať podľa mňa dosť money, keď chceš napríklad že niečo väčšie vrácať. No hej, áno, ale keď to budeme nejaký silný ETBčkový efekt, ako napríklad toto by si hral presne v Prosperovi. Prosper epizóda. Prosperovi vždy, keď zahráš kartu z Exilu, vytvorí ti treasure token. Čiže ideš zaútočiť, niekto to blokne, ty si to exilne zahráš, to znovu máš treasure token. Čiže už je to trochu lacnejšie, už si to robí treasure tokeny, už si to vieš proste točiť. Tam budeš hať veľa
lacných creatureov, niektoré ETB efekty alebo podobne. Čiže toto si myslím, Sa mi že je páči oveľa ten creature lepšie. type na tom. Hej, podľa mňa toto je oveľa lepšie, ako sa to na prvý pohľad zdá. Ľudský zbabelec. Hej. Podľa mňa toto je taký invisible commander v tých niektorých dekoch, že to ti tie, alebo čo je tá Leila, sa tuším volá, čiže na kombate exilne karty môžeš niečo z toho zahrať, pridáva na seba counter a podobne, tak to je úplne super a obzvlášť, keď máš nejaké dobré ETB efekty. Čiže to je podľa mňa super. Toto je oveľa lepšie, ako som si myslel. Taká 7-8. Ja by som tomu 7. dal 7,5. Aby som to 7,5, lebo keď už toto dostaneš na bordu a máš nejaké veci, ktorými to komunikuje, tak si myslím, že to ti veľmi rýchlo posunie. Plus je to lacná vec. Obzvlášť, keď máš niečo ako ten amulet, ktorý vyšiel v Modern Horizons 3, že keď zahráš kartu z Exilu, tak dáš jeden damage a potom Prosperity vytvorí treasure token a potom hento tamto a tie veci sa proste nabalia a toto je vec, ktorá umožňuje exilovať karty, ktoré by v podstate nemali byť exilnuté vo farbách, ktoré nevedia a vrácať ich pekne z Exilu. Blinkovať. Že keby som hral v nejakom takom deku bielu, asi nebudem hrať toto, lebo to biela má toľko spelu a enchantmentov, čo ti tie veci vracajú a nemusím za to platiť manu, ale keby som nemal k bielej prístup, tak toto by som asi určite hral. Dobre, ďalšia karta je Pyroclasm za 1 a červenú sorcery, ktorý dealne 2 damage každej creature. Toto mi prišlo strašne zaujímavé, pretože nie je veľa kariet, ktoré slúžia ako conditional board wipe za málo many. I sú efekty, ktoré dajú všetkým creatureom 1 damage. Plošne, napríklad End the Festivities alebo podobne. Toto mi prišlo zaujímavé kvôli tomu, že čím ďalej vychádzajú 3 dvojky, 1 dvojky, 2 dvojky a podobne, týmto sa vieš zbaviť a obzvlášť keď hráš nejaký deck, kde hráš väčšie toughness tých príšer, ako napríklad 3 alebo tak. Toto by sa dalo strašne dobre dať do tejto. To je z tohto. Detektívy. Jak sa to volá? Jaj a tá Judith. Judith. Áno. Presne. Určite. Z Judith všetko, Death Touch a Lifelink. Keď máš plnú bordu, tak s tým tak krásne vajpneš, že... Dá ti to viac životov, ale v tom prípade máš už lepšie, podľa mňa, spely, ktoré dávajú iba 1 damage, a keďže majú Death Touch, tak na tom nezáleží. Ale toto si myslím, že je úžasný spôsob, ako sa môžeš zbavovať token deckov a podobne. Alebo aj keby si... Tak záleží na tom, že aké silné sú tie tokeny zase. Áno, ale väčšina napríklad, že Goblin tokeny, akože áno, oni hrajú lordov a podobne, ale keď máš napríklad, že Goblinov a jedného lorda, tak môžeš. Hlavne, prečo si myslíš, že prečo toto je celkom dobrá karta, je, že board wipe ako napríklad Damnation alebo Wrath of God, všetky tieto board wipey sú často zahrám bordu a passing call, lebo nemám manu. A toto sú iba 2 many, čiže keď wipneš tú bordu, tak môžeš byť prvý, ktorý si začne vykladať veci a nie posledný. Ja preto ani nehrám toľko board wipeov v mojich dekoch, lebo mne sa nepáči to, že musím sa tapnúť a potom všetci oponenti sa môžu rozložiť, kým ja idem na kolo, takže už ani som nič nezískal. Problém, že aj, akože aj tebe to môže ublížiť dosť, zase to je také situačné. No ako každý board wipe. No. Ako každý board wipe, ale keď ty budeš hrať napríklad tie creature, na ktorých ti bude záležať, majú mať 3 toughness, alebo tam budeš hrať presne tie veci ako ten piggy bank a podobne, že keď zabiješ svoje creature, tak ty z toho niečo máš a oni z toho pravdepodobne nebudú nič mať. Čiže vtedy tento efekt môže byť úplne super. Akože dá sa to aj s tými doublovačmi tiež dá sa skombinovať. Tá červená je... No jasné, tá červená je. A vieš zabiť aj silné creature. Ako červená má veľa spôsobov, ako môže wipenúť bordu a podobne, ale toto mi prišlo super, lebo je to celkom lacný spell na manu. Toto plus ten Torbran, to je už 4 damage, potom ešte nejaký ďalší doublovač a už proste borda je v prdeli so silnejšími vecami. Koľko bodov tej karty? Nie je to nič prelomové, prišlo mi teba ako taká zaujímavá karta, dal by som jej 4,5-5. Niektorým dekom to pomôže, ale že by to bolo nejaké prevratné. Dal by som tam asi 4. Dobre. Poďme sa teraz pozrieť na modré karty. Prvá karta je Abhorrent Oculus za 2 a modrú. Creature Eye 5/5, as an additional cost musíš exilnúť 6 kariet zo svojho graveyardu. Má to flying a na každom upkeepe
iba oponentových upkeepov, čiže nie na svojom, manifestuješ dread. Manifest dread je nová mechanika, Sakra silné, David. pozrieš si vrchné dve karty knižnice a jednu si dáš ako manifest token na Battlefield a jednu si dáš do graveyardu. Ak pod tým manifest tokenom je creature, vieš ju otočiť za zaplatenie mana kostu tej creature. To sa neráta ako castenie, to je special action ako flipovanie morfov, takže sa to nedá skauntrovať a áno. A je to super, je to úplne parádna karta, lebo môžeš si dávať veci do graveyardu, ktoré by si chcel reanimovať, alebo keď máš veľa landov, môžeš si landy hádať do graveyardu a boostovať si creaturey. Ja silno premýšľam nad tým, že ako tí wizardi rozmýšľajú nad tým, že čo je legendary creature a čo nie, vieš, lebo toto je len, že creature a je to oko. Do 3 many 5-5 flying a robí strašne nechutné veci. Dosť to rozbíja akože celkovo ten formát, lebo to je nechutne silné. Páči sa mi to, mám strašne nad karty ako Koma, Tendershoot Red a Beledros, lebo na každom upkeepe vytvárajú nejaký token a máš z toho value, aj keď ty nič nerobíš. Čiže napríklad, keď ti nepríde karta a nemôžeš niečo dobre zahrať a musíš posunúť kolo alebo holdovať manu alebo niečo, tie karty stále niečo robia a toto je presne to isté, že aj keď máš málo kariet na ruke, v podstate dostávaš takú zvláštnu formu card selectionu a card advantageu. A je to úplne brutálny art. Aj ten aj celá tá karta je dosť silná. To je proste, kebyže tomu spravíš legendary creature a máš to ako komandra, tak je to dosť. Hej. Za 3 many. Ale nepovedal by som, že Exilnúť 6 kariet z graveyardu je úplne nič, pokiaľ nehráš vyslovene nejaký mill deck. Kde máš veľa efektov, ktoré ti pomáha si naplniť ten graveyard. Vieš hrať mill deck, vieš. Áno, že efektívne. Vieš, ale nemyslím si, že je to nejaká rýchla karta, alebo dostať 6 kariet do graveyardu, to nie je úplne náleží. Buď budeš hrať lacné zlé creaturey, ktoré chceš sacrificeovať a podobne. Lebo aj ty si vieš dávať rád countre, napríklad. Nie, akože Domofmana... Dáš karty do prdele a potom zahraš toto. Domofmana je to určite fajn karta. Ďalšie nechutné veci, ktoré vieš hrať bez toho, že by to niekto scountril, čo je dosť dobre. Alebo do Muldroty, to je ten mill commander, ktorý vie hrať permanent spely z graveyardu, tak to môže byť tiež do toho dobré. Len jediné, čo je také zvláštne, je, že ty si keby chceš sebe naplniť graveyard a plníš si ho tým manifest dreadom, ale potrebuješ si ho naplniť už predtým, než to castíš. A toto potom nebudeš rekastovať z command zóny. Čiže aj to, že ti plní graveyard, nie je úplne najlepšie samo pre seba. Že... Ale takto, vieš to zahrať aj neskôr, vieš. To je jedna vec. Je to lacný spell, čiže to je druhá vec, že môžeš si to podržať na ruke, kľudne zatiaľ si milnúť veci, a keď máš napríklad slabú bordu alebo shitty bordu, tak to zahráš a už vieš manifestovať a už vieš hrať tie lepšie karty. A keď to robíš na každom upkeepe, tak to je podľa mňa, že... To sa bude rozbiehať... Že sila. To sa bude rozbiehať určite veľmi, veľmi rýchlo. Keď to chvíľku prežije na borde, tak to bude potom veľký problém. Ja by som tomuto dal kľudne 8, lebo toto je unikátny efekt, je to coolové. Ja by som tomu dal 10. 10? Za mňa je to 10, lebo je to fakt. A ja by som 10 dal niečomu, čo... Ale keď rátaš, vieš, akože ten full balík, za 3 many, 5-5, flying, hnusné schopnosti, ja tomu dám 10 za mňa. OK. Za mňa je to 8 kvôli tomu, že nie je to taká karta, ktorá keď príde, tak do 2 kôl si vyhral hru. Aj keď môže byť. Ak máš postavený ten deck na to, že tie tvoje creaturey majú nejaké... Myslím, že otočenie... za sebou vieš manifestovať ten dread. Hej, no. Čiže už si vyťahneš 3 veci z graveu. Vidíš 6 kariet. Vidíš 6 kariet, 3 z toho máš na Battlefielde. Je to veľmi silné. Je to dosť cool karta. A má to brutálnu ilustráciu. To je fakt, to by som chcel na podložke. Keby toto bolo na podložke, tak si hneď kúpim podložku. Je to veľmi silné. Myslím, že sa netriggerujú Enter the Battlefield efekty, keď otačaš. Čože maličký problém, že nie je také, že otočím teraz 3 karty, ktoré mi vyhrajú hru. Ale je veľa creatureov, ktoré môžeš za lacno castiť, majú veľké staty alebo podobne, že vieš to spraviť celé. Alebo nejakú nechutnú schopnosť, vieš, už potom ďalej, že nie je to síce ETBčko, ale niečo to spraví. Súhlasím, je to strašne logické, úžasná karta. Ďalšia karta je The Mindskinner. Modrá, Legendary Enchantment Creature Nightmare, nemôže byť blokovaný a ak source, ktorý by dal damage oponentovi... Počkaj, to je source you control, ja som si to iba on. To môže byť hociaký source.
Dobre, ak source, ktorý ty kontroluješ, dealne damage nejakému oponentovi, preventni ten damage a ten oponent milne toľko kariet. Ja som si myslel, že to je iba na jeho útoku, že on namiesto damageu dáva... Neblokovateľná 10 desinka za 3 modré many. Čiže vlastne to milne 10 kariet. Wow, OK, tak to je ešte lepšie, ako som si myslel. To je veľmi silná karta. Tú modrú, akože keď tak na to pozerám celkovo, tak zatiaľ ju spravili, že brutálne silná. Modrá je veľmi dobrá v tomto sete. Plus veľa kariet som dá hrať s enchantmentami, lebo strašne veľa, ten set hraje okolo enchantmentov, čože... Hej, aj tie izby, aj tak, keď to je lepšie, ako som si myslel. Akože dobre, nedám tomu nejaký brutálne vysoký rating, lebo je to špecificky pre mill decky a nie je to úplne, že každý deck bude na to postavený. Ale napríklad neviem, či poznáš toho Captain, on bol Commander v príkone z Baldur's Gate, taký pirát, vyzerá Davy Jones. Tak on reanimuje creaturey. On s Nightmare-mi, ne? Horormi. To je horor. Ale to je jedno, lebo ty chceš milovať tvojich oponentov a potom on má, že na endstepe ty si vytiahneš nejakú creature, ktorá tam prišla toto kolo a stane sa z toho horor. Čiže toto tomu neskutočne pomôže snowballovať a tvoji horory. A keď vlastne nie je to až také dobré, lebo on hovorí, že toľko, koľko dajú horory damage, toľko si milneš kariet a keďže oni nedajú damage, tak prichádzaš o nejaký ten... Ale toto ti vlastne robí ten veľký mill, vieš, ale zase... Hej, ale ten mill už máš aj bez toho s tým, že iba oni nedajú damage. Otázka je, či ho vieš udržať na borde, lebo má ten jeden toughness. No hej, to zomre skoro na všetko, ale... To musíš jedine, že rýchlo vyvolať. Respektíve vedel by sa použiť aj jak mill commander, podľa mňa, veľmi dobre. Hej. Vieš, hodíš tam túto, Jeweled Lotus napríklad? No. Máš ho na prvom kole von, je to celkom dobré, no. Ostatní zatiaľ nemajú, no aj keby niečo majú, tak ho nemôžu blokovať, ale ideš. To je... Plus keď chceš ešte nejakú ochranu neho dá, že by mal hexproof alebo niečo, tak to je dosť silné. Ale... Nie je to dobrá karta do late gameu, podľa mňa. Ale zaujímavý efekt, veľmi zaujímavý efekt. Lebo rýchlo vie zomrieť potom asi, ne? Keď už všetci majú proste veľa many a rôzne distroje, tak je to také, no. Ale zase ho vieš manifestnúť. S tým okom napríklad. OK. To dosť dobre potom. Akože je to dobrá karta podľa mňa. Je to určite zaujímavý efekt. Nemyslím si, že je veľa takýchto efektov v Magicu. No... Škoda, že nefunguje ešte s Mindcrankom. On preventuje damage, čiže ti vypne Mindcrank, ktorý chceš mať v takom deku. Čiže určite sú tam nejaké veci, že si musíš vybať buď to alebo to, ale vyzerá to ako veľmi zaujímavá karta. Akože za mňa 8 z 10. Toto je 8 z 10. OK, ja dám tomu 7. 7? Ja nevidel som to ešte v hre, nie som ešte úplne presvedčený, že to vie vydržať tak dlho, aby to robilo tie veci, ale... To musíš asi niekedy na začiatku, preto hovoríme o tom komandovi, že... Bolo by to aj dobré niečo ako v tom Nekusar decku, kde on dáva damage a namiesto toho odmilováva tie karty, ale potom je to také, že všetko si dáš na ten jeden efekt toho milu a delíš si tie efekty, že veľa vecí potom prestáva komunikovať, čiže... Dobre, prechádzame na zelené karty. Prvá je Enduring Vitality. Za jednu zelenú enchantment creature Elk Glimmer má Vigilance. Creatures you control sa vedia tapnúť za jednu manu hociakej farby. A keď Enduring Vitality zomre, ak to bol creature, vrátiš to pod svoju kontrolu ako enchantment a je to 3/3. Sú to dobré mechaniky. Toto je celý ten cyklus tých kariet. To sú všetko... Super, ale robí to aj ten had potom. No to je celý tento, že to je super. Oni sú enduring niečo a lebo stále to máš, aj keď ti to zomrie. Áno, to... A pritom máš ešte aj vlastne creature. Je to super a je to plus aj tá schopnosť, že lacná karta. 3 many, či mana za každú creature. To je úplne super. Tento efekt je na Cryptolith Rite, čo je za jednu a zelenú, ale je to iba enchantment. Áno, nemáš tam ten creature bonus, čiže si priplatíš jednu manu a máš 3/3 s Vigilancom. Celkom dobré. A potom je to na Elven Chorus, ktorý vlastne, že 3 a zelená, ten ti dovoluje hrať, pozrieť sa na vrchnú kartu, hrať creature karty v knižnice a dávať tvojim. A potom Inga Esika, ale tá už je dvojfarebná, tá už nie je čisto zelená. Čiže tieto efekty už nie sú tak rare ako bývali, ale toto je jeden plán z tých lepších efektov, ktorých sme videli. A neviem, či zelená potrebovala ďalší z týchto efektov. Takže viac už k tomu asi nepovieme, ale podľa mňa je to solidná šestka.
6,5 by som tomu dal. Asi 7 skôr, lebo ten FA je dobrý, za tým zelená si vie rýchlo to majú nájsť, čiže... Dáva to tomu veľa ešte určite. Pridáva to deku Vieš, veľa. proste dáš si tohto, jak sa volá, Avenger of Zendikar, spraví ti plenty a s týmto máš za každú plentu, jasné. ktorá je 0 jednotka, jednu manu. Jasné, to Čiže je, máš milión many. to je brutálne silné, to akože, to určite. Dobre, teraz tu máme prvý room, a vlastne myslím, že jediný room, o ktorom sa dneska budeme rozprávať, ten sa mi veľmi páčil. Ľavá strana je walk-in closet za jednu a zelenú, môžeš hrať land karty z graveyardu. A druhá je Forgotten Cellar za 3 zelená. Keď otvoríš tieto dvere, môžeš hrať karty z tvojho graveyardu a keby boli položené do graveyardu, tak ich exilneš. Čiže ti to dáva na jedno kolo možnosť využiť celý tvoj graveyard, aby si išiel hrať. A dôležité treba podotknúť, CMC tejto karty je 8, lebo je to 5 plus 3. Na staku je to iba tú room, ktorú otváraš. No. Keď budem otvárať walk-in closet, tak je to... Druhú si vieš nechať na... Áno, a keď je tá roomka zavretá, tak ten permanent na borde má CMC 3 alebo 5. A keď mám obidve, tak je to CMC 8. Aha. To záleží, lebo napríklad Abrat Decay removuje permanent mana 3 alebo menej. Čiže to som sa podotknúť. Otváranie roomiek je tiež special action, ktorý je nekontrovateľný. Čiže pokiaľ hráš nejaký mill deck, ktorý chce vyhrať na kombo alebo nejaký, neviem, veľký spell alebo niečo také, ale odmiluješ si ho, keď máš toto na borde, môžeš hrať len karty z graveyardu a potom, keď príde to kolo, kedy chceš zahrať ten spell alebo niečo, unlockneš si tento cellar, nedá sa na to respondovať, nedá sa to vycountrovať a už môžeš hrať karty z toho graveyardu. Za mňa asi jediný problém tých roomiek je to, že sú také, mne prídu strašne neprehľadné, že to je proste taká... Či na karty, je to také, je to dosť bordel, hej. I tak Planeswalkery, že keď to má niekto na bode, tak to asi nebudem čítať. Hej, je to proste také, že nie, ale je to dobrá karta. A je to strašne zaujímavé, že proste si v strašilom dome a otváraš tam miestnosti. Hej. Flavorov je to úplne úžasná karta. Ono to možno mohli spracovať tie roomky inak, vieš, možno to mohli spraviť jak landy, nejaké obojstranné landy. Alebo niečo, lebo toto, na to sa aj veľa ľudí sťažovalo, že je to také, že divná karta. Ťažko čitateľná karta, ktorá je proste... To je to aj tie dvojité spely, no tie instanty a sorcery. Hej, viem, čo myslíš, že Guarantér a podobne. Ale je to podľa mňa veľmi zaujímavá mechanika. Ja sa mi páči to, že nemusíš otvoriť dve naraz, keď máš nejakú manu na konci kola. Je to iba sorcery speed, to ešte musím dodať. A keď máš na konci kola nejakú manu, ktorú nevieš využiť, tak si aspoň odomkneš nejakú rúmku, že má to viac využiť a do casual je to podľa mňa úplne super. Ja by som tomuto dal 9. 9? 9, lebo ten druhý efekt ti umožňuje vyhrať hru. A... Akože hej, dobre, ale... 8, lebo 5 man je veľa. 5 man je veľa, na to by som to otvoril a potom išiel vyhrať. Túto kartu... Destrojne alebo čo, vieš, to sa... Vieš. Hej, vtedy je to problém, ale nemôže reagovať na ten destroy, takže potom máš... Jak mi to zaplatíš, už máš access k tvojmu graveyardu. A môžeš odtiaľ hrať counterspell, alebo protection, alebo niečo. Zelená má milión vecí, čo permanentne dávajú hexproof. Ale nevieš sa spoliehať iba na tú kartu, vieš, to je také, že... Nie, ale ja teraz, čo som vlastne včera stával ten jeden deck, tak tam je toto ako veľmi dôležitá karta. Jednak chcem hrať landy z graveyardu, čo je edit bonus, lebo je to trochu taký deck, ktorý sa hrá na landfall. No, však to robí ten kaktusak z... Hej, ale iné farby. Veci, no. Ale iné farby. Ale pre neho by to bolo tiež úplne super. Ale je to na podstate, že chcem vyhrať na nejaký veľký X-kový spell. A keď ten odmilujem, tak mám problém. A keď toto odmilujem, tak mám problém. Tak som tam dal nejaké efekty, ktoré ti to vracajú do ruky na vrchnice, ako Eternal Witness, Noxious Revival a podobne. A potom si zahrám toto, otvorím si tú roomku, budem mať veľa tokenov, ktoré môžem sacrificenúť pre manu a robiť všetky tieto veci. A potom si zahrám veľký spell z graveyardu. Čiže keď idem vyhrať, všetky karty, čo som odmiloval, ktoré neviem zahrať, mi slúžia ako ruka. Čiže preto tomu dávam taký vysoký rating, lebo je to taký efekt, ktorý ti umožňuje v zelenej robiť niečo zaujímavé. Je to taký nekantrovateľný Yawgmoth's Will, ktorý ti proste dovolí si zahrať celý tvoj graveyard v jednom kole. A ja mám strašne rád v Commandery, v tom casuali, hlavne to, že setupujem si boardu,
a už som v momente, že už som nezastaviteľný, už keby mi rimujete polovicu mojich vecí, tak už to mi je úplne jedno. Mám veľa many a idem to teraz roztočiť. Budem mať jedno kolo, na ktorom zatešil celú hru. A toto je karta, ktorá mi to umožňuje, čiže toto si chcem zohnať určite Fuartova. Tak. Fuartové? Áno, má to veľmi pekný Fuart. Dobre, idem na ďalšiu kartu, hej. Twitching Doll. Dobre, toto som sem dal kvôli tomu. Nejaký rozkusaná hračka pre psa, vieš, ale tak to vyzerá ten obrázok. A toto som sem dal kvôli tomu, že je to podľa mňa veľmi zaujímavý mana dork. Nie je to najlepší mana dork, lebo... Nest counter, hej. Dobre, prečo že to spraví. Twitching Doll je jedna zelená za Artifact Creature Spider Toy 2/2. Za tapnutie to pridá farbu hociakej many a dá to jeden nest counter na Twitching Doll. Za tapnutie môžete sacrifice to Nesting Doll a vytvoriť toľko 2/2 Green Spider Creature tokenov s reachom, koľko bolo nest counterov na Twitching Doll a aktuje sa to ako sorcery. To podľa mňa veľmi zaujímavý mana dork do veľa dekov, lebo veľa napríklad creature alebo token dekov alebo podobne nebudú hrávať toľko manadorkov, lebo chcú tie sloty použiť na buď ramsply, ktoré dajú landy, alebo akože je to token využiteľné, vieš, to je generátory. proliferate, no spraví veľa pavúkov, vieš. Toto máš dva v jednom, že... Vieš, už keď tam dáš jeden counter, už proste môžeš to tak proliferatovať, že spravíš tam veľa, máš veľa pavúkov s reachom, čiže si aj proti flyingu celkom ok. Hej, ale je to veľmi zaujímavý efekt, podľa mňa. Nečakal som, že takéto niečo bude na manadorkovi. Čakal by som možno, že to nebude dávať manu, že to iba tapne za nesting counter a potom sa to vie odpaliť. Je to veľmi zaujímavé a tiež to budem chcieť vyskúšať v nejakom deku. Hlavne s tými kartami, čo ti ako s tým Enduring Vitality, čo ti dáva manu za každú creature, ktorú kontroluješ. Tak z tohto si manadorka za 4 kola si vieš spraviť ďalších 4 manadorkov. Vie to sa to podľa mňa rýchlo dostať pod kontroly. Myslím si, že to je jeden z tých lepších manadorkov. A za tú cenu je to plná celkom dobré. Za jednu a zelenú je to fajn. Za mňa 7, ďalších 7. Šťastných 7. Ja by som to mal vzal 6. Nemyslím si, že to až také dobré, ale viem si predstaviť, že to... A vieš, je to hrateľná vec. No tak na prvom kole to pravdepodobne nezahráš, zahráš to možno na druhom kole a manu ti dávaš na treťom. Čiže na treťom kole môžeš zahrať 4-manovku. Ale je to bola dobrá karta aj tak. Ďalšia karta je Overlord of the Hauntwoods. Je to Enchantment Creature Avatar Horror 6/5 za 3 zelená, ktorý má Impending 4. To je tá mechanika ako na tej prvej creature. To bude enchantment na borde a stane sa z toho creature, keď z toho odídu všetky Impending countre. Impending cost je 1 zelená. Keď Overlord of the Hauntwoods enterne alebo atakne, vytvoríš si tapnutý colorless land token named Everywhere a to je každý basic land type. Čiže je to vlastne za 3 many raz sa to rampne a potom musíš chvíľku čakať, ale potom vždy, keď toto zautočí, čož je 6/5, čo nie je málo, tak ti to vytvorí viac landov, no, ale je to zase, mne to príde dosť pomalé, no. Je to veľmi pomalé. Je to veľmi pomalé. Schopnosť, ale takisto je pri tom prvom. Hej, presne. Dobrá schopnosť, ale musíš čakať. Presne. A ako sme našli pri tom prvom, že je to dobré v tých dekoch, kde si multipliers damage, tak to je napríklad super v landfall dekoch, kde keď už to rozbehneš a napríklad máš aj Azusu alebo nejakého commandera, ktorý ti dovolí extra land a máš pár landfall vecí, tak zahráš land 15 triggerov, zahráš druhý land 15 triggerov, zautočíš s týmto 15 triggerov, plus on vytvára colorless token, čo znamená, že keď máš token doublovače, tak si vytváraš viac tých landov. A môže to byť akože veľmi zaujímavý efekt. Tiež si myslím, že to potrebuje strašne veľa setupu na to, čo to robí, ale keď už máš správne ten setup, tak si viem predstaviť, že toto je jedna z tých kariet, ktorá ti to veľmi rýchlo eskaluje. Nemyslím si, že je to tak dobré ako to oko, ten Abhorrent Oculus, že to až tak rýchlo proste robí z toho boardov, ale myslím, že to je zaujímavý efekt, ktorý by som veľmi rád mal na borde, keď sú okolo toho veľké veci. Za mňa takých 6. 6 je podľa mňa dosť. Koľko sme dali tomu červenému? Asi 5. 5 a 6, no. Aby som tomuto dal 5,5 alebo 6, lebo je to podľa mňa trochu lepšie ako ten červený efekt. Hej, ale tiež je to vlastne to isté, on to robí niečo. Hej, ale ten efekt je podľa mňa lepší, že tie červené landy sú lepšie. Plus nemusíš to zahrať za impending cost. Akože nemusíš. A radšej by som zaplatil 5 many za tento efekt, ako 4 many, koľko stal ten červený? Ty mal 4 many na ten impending
A stál tuším, že 6 money. No radšej by som zaplatil 5 za tento efekt, ako 6 za ten efekt. Čiže by som, dám tomuto 6. Dáme to 6. 5-6. 6-5. No. Dobre, ideme sa presunúť na biele karty. Prvá je Unwanted Remake. Za jednu bielu je to Instant Destroy Target Creature a jeho kontroler manifestuje Dread. Čož je funny, lebo Unwanted Remake... Dobre, je to... Unwanted Remake je akože pan na horory, ktoré dookola točia. A je to Unwanted Remake, Source to Plowshares a Path to Exile. Je to ďalší jednomanový instant efekt v bielej, ktorý ničí nejakú creature. Toto neexistuje, toto ničí. Ale zase mu manifestne 2-2, ale to je není zlé. Keď si vyťahne nejaké hovno pod tým, tak nie je to, že je úplne zlé. To určite, akože určite v nejakom Christmas lande sa stane, že mu odmiluješ nejakú dobrú kartu, ktorú chce použiť a nebude môcť, ale na to by som sa nespoliehal. Podľa mňa, keď ľudia nechcú hrať také silné veci ako Source to Plowshares alebo podobne, tak toto je dobrá náhrada za to. Ja sa pýtal Pala, že či to bude hrať v jeho mono white decku a povedal, že nie, lebo toto je už ďalší zbytočný efekt, ktorý proste netrvá toľko efektov a tento proste nie je taký dobrý. Podľa mňa je to fajn pre ten flavor, je to super, akože slovná hračka. Destroy, proste bielý Destroy. Bielý Destroy, no. A keď si zoberieš, že Generous Gift stojí 3 many a dá mu 3 trojku, a toto je 1 manu a dá mu 2 dvojku, len to môže potom ešte otočiť, tak je to také, že keď hitne land a instant, tak je to lepšie, a keď hitne nejaký dobrý creature, tak to je zle. Ale možno by som skúsil toto hrať na miesto Generous Giftu a vidieť, že ako to ide. A to by si mal vlastne 3 sloty v bielej, že Source to Plowshares, Path to Exile a toto. A Generous Gift už potom nepotrebuješ, takže... Dobre, je to taká karta, že nie je nejaká poľadne special, čiže dávame 5 bodov. To je taká polovica. Asi by som dal tiež 5, je to taká nemastná, neslaná, ani nie je veľmi dobrá. Dobre, máme tu ešte jednu zelenú kartu. A to je najviac očakávaná karta na internete a TikToku a je to Kona Rescue Beastie. To, čo ľudia panikárili, že toto je príliš broken a bude to mať ban vo všetkých formátoch, lebo to nemôže existovať. Je to 3 a zelená za Legendary Creature Beast Survivor, ktorý má aktivovanú abilitu Survival. Ak na začiatku vašej second main phase je tapnutá, môžete vyložiť hociaký permanent z ruky na Battlefield. Silné. Je to silnejšie ako väčšina vecí, čo máme v Commandri? Asi nie. Je to 4-3, čo je fajn, má to veľkú prdel, nie je to nič. Ale že by to bolo nejaké Commander break, format breaking, si nemyslím. Karta. Ale zase počkaj, to máš aj hociakú kričuru, vieš, čiže... Nie kriču, permanent. A hociaký permanent, hej, je to silné, vieš, je to mega silné. Je to mega silné, len si nemyslím, že je to najsilnejšia vec z Commandry, ako to ľudia ospevovali. Podľa toto je úžasný efekt, toto je presne to, čo zelená chce robiť, sa rýchlo vyrampiť na to, aj či je toto v command zone, ale či to máš na ruke, chceš to zahrať čo najrýchlejšie, veľa efektov, ktoré ti môžu tapnúť legendary, príšť ako Relic of Legends, alebo ten artefakt je taký, tiež tapuje legendárnu creature, aby sa on otapol. Všelijaké takéto efekty môžeš hrať, alebo s tým môžeš ísť do kombatu, je to 4-3, takže nezomiera to až tak ľahko, ako niektoré veci, čo by mohli mať takýto efekt. Vyložíš si nejakého Eldraziho, alebo nejakého medveďa obrovského, alebo niečo také a veľmi ti to pomáha akože progresovať v tej hre. To je presne to, čo zelená chce robiť, akože super, podľa mňa. 7, 8, 10. Povedal, toto je 9. Ja tomu dám 9. Hej, dal by som tomu aj 10, lebo je to vec, ktorá ti môže určite vyhrávať hry. Lebo keď tento efekt dáš 2-3 krát, tak už proste je to tak strašne silné. Akože nemusíš s ňou ani útočiť. Nemusíš. Podstate, lebo ty máš tieto efekty, čo ti vedia tapnúť. Napríklad, že ju tapneš za manu. No, za kostky. Hej. Ja som premýšľal nad tou kartou. Solidné. Raz, dva, tri. Dobre. Jediné, čo to podľa mňa robí trošku slabšie, je to, že záleží, aké veci máš na ruke. Keď nemáš dobré veci na ruke, tak je to slabé. Keď máš plnú ruku landov, tak je ti to na hovna. A tak aj land je dobrý, ale sú tam oveľa lepšie veci, ktoré môžeš mať. Poďme ďalej. Dobre, poďme ďalej.
Dobre, ďalšia etapa tohto podcastu, čierne karty. Prvá karta. To bolo dosť také, že... Prvá karta je Comeback Wrong. Je to sorcery za 2 a čiernu. Znič target creature, ak tá creature by bola vrátená do graveyardu, ide po tvoju kontrolu, sacrificing tú creature na tvojom NSTP. Je to dobrá karta. Vybral som ju hlavne preto, lebo je tam referencia na Evil Dead, to je môj obľúbený horor, čiže to je cool a nie je to zlá vec, vieš, keď máš nejakú, že ETBčkovú schopnosť, ktorá je... Vieš, čo tá karta robí? No. Tá karta ukradne komandra. No? Bez toho, aby si ho človek mohol dať do komandónu. No? Lebo on to hitne graveyard, ide to rovno po tvoju kontrolu. Potom to musíš sacrificenúť, hej. Mhm. Ale jednak je to removal na komandra a vieš, keď má niekto nejakého komandra, ktorý má nejaké... Nemá to haste. Keď má nejaké silné ETBčko. No. Keby niekomu... Vystojujem všetky ostatné kličky na borde, napríklad niečo, hej? No, alebo keby niekomu ujebeš Atraxu a pozrieš si 10 kariet a naplníš si ruku, odstraníš 7-manového komandra, máš silný efekt. Akože je to podľa mňa veľmi dobrá karta. Ten raid nie je najlepší. 3 za znič creature, čiernej... Ale to je tá plus vec, ktorá... Áno, tá plus vec je dobrá. Ktorá je na dosť veľa kartách v tomto sete, vieš, že máš niečo, že destroy a plus niečo, hej, že... Takže je to zaujímavé. Určite mi teraz nenapadajú všetky tie karty, ktoré môžeš bežne ľuďom ukradnúť a môžu byť akože strašne silné a môžu byť dobré. Do čierneho deku dobré. Do čierneho deku dobré. Nebol by to asi môj hlavný removal slot, keď máš... Lebo čierna má tie veci, že zabij creature, strať životy podľa toho. Tie sú podľa mňa väčšinou lepšie, lebo mám radšej lacnejšie veci na manu, aj keď nie sú úplne optimálnym efektom, že keď stratíš život alebo niečo, ale toto je podľa mňa určite dobrá karta. Máš napríklad, keď hraješ proti nejakému, viem, že je taký drak napríklad. Ako je to situačná karta tiež, viac menej, ale je ten drak, ktorý takne kontrolu na všetky, no ty takneš, keď príde na bordu, takneš kontrolu nad všetkými drakmi na borde. OK. Niekto hraje drakov tribal, hej, a teraz ty má ho na borde, zoberieš mu ho, enterne bordu, zoberieš mu všetkých drakov a tohto zabiješ. Áno, Christmas Lande je to úplne úžasné. Hej, akože toto je dobrá karta. Ja by som tomu dal 6 je plná. Plus art je cool, čiže tam je bodík aj za art. Ďalšia karta je asi jedna z mojich obľúbených kariet v tomto sete. Demonic Council je to sorcery za 1 a čiernu. Nájdeš si v deku démona, revealneš ho a dáš si ho do ruky. Ak máš Delirium, čo znamená, že máš 4 alebo viac card typov v tvojom graveyarde, namiesto toho sa nájdeš hociakú kartu, tu si dáš do ruky a shuffleneš. Demonic Tutor a Demonic Tutor. Buď sa nájdeš démona, alebo sa nájdeš to funguje ako Demonic Tutor. Je to super karta, je to dobrý tutor efekt. Keď hráš démonu v deku, je to oveľa lepšie. Ak to chceš použiť iba nejakého tutora, nejaké combo a podobne, nemyslím si, že je to najlepšie a nemyslím si, že čierna potrebuje ďalší tutorovací slot. Ale je tam, vieš. Ale je vieš tam, to doplniť ďalšieho tutora. Tá karta opäť do casual je úplne super. Hlavne keď hráš napríklad deck na toho, ja sa pozriem tuto nižšie, Doomsday Excruciatora, o ktorom sa budeme baviť o chvíľku, aby si sa vedel nájsť, a to je akože tvoj combo piece, keď tvoj combo piece je démon, tak je to ešte 100-krát lepšia tá karta. Je to veľmi dobré. Ja by som tomuto kľudne dal 8-9. 8,5. Toto, ten Doomsday a Sheldreda, ktorá ostatní dá ťahať karty, lebo ten Doomsday vlastne, potom sa pobavíme, ale robí to, že všetci majú v library potom iba 7 kariet. A keď to zahraš všetko na svojom kole, tak ostatní sa vyťahajú skôr, jak ty a vyhral si. Hej. Jo, akože ja hovorím, že 8,5 tomu dám kľudne. Do casual je to úplne super. A nemusíš to ani hrať v demon decku, len to dlhšie trvá, kým to aktivuješ. Fajn. Ďalšia karta. Ešte bodíky. Ja som tomu dal 8,5. 8,5? Dobre, súhlasím. Ďalšia karta je Doomsday Excruciator. Čierna. Za 6 čierne je to Creature Demon 6/6 flyer. A keď enterne... To je inak. 6, ako... Áno, chápem. Ja som tak povedal, že 6. Keď Demon Excruciator enterne Battlefield, čo už je inak skrátené na iba Enters, už
tam nie sú, že enter the battlefield, lebo chcú dávať viacej textu, tak potrebujú si spraviť miesto, aby mohli dávať To viacej jedno textu. slovo tomu pomôže. Hej. Akože... A ak bol kasnutý, každý hráč exilne všetky okrem 6 spodných kariet knižnice face down, čiže ani vlastne nevieš, čo si exilol. No. A at the beginning of your upkeep draw a card. Nemyslím, že ten efekt je nejaký brutálne relevantný. Rozmýšľam, že kde by som toto hral. Máš efekt... Niečo, čo dávaš ostatným ťahať viac kariet. Respektíve, že sa vyťahajú skôr jak ty. Ale ty si ťaháš extra kartu. Čiže keby ju posunuli si kola, tak ty sa vyťaháš prvý. Čiže ťa tým v podstate vedia zabiť, keby politikovali. Jedine, že ty by si počas tých ďalších kol vedel spraviť nejaké Ale veci. máš aj instanty rôzne, ktoré robia to, že oponent si ťahá 3 karty a stráti 3 životy napríklad. Alebo niečo také. No, Dalo akože- by sa to s tým... Hej, ale potom potrebuješ mať zase hrozne veľký setup na ruke, aby keď toto zahráš, potom potrebuješ mať extra manu. V monobleku to nie je problém, lebo keď máš setupnuté kufre a Urborg a podobne, tak si vieš povedať aj 18 many, čiže vieš zahrať toto a vieš kasiť naďalej spely. Je to taká karta, že chceš robiť ostatným zle. Proste. Hej, akože je to Zvykli plne sú. super karta, hlavne to casual, lebo to ukončí tú hru. Mhm. No matter what, to proste ukončí tú hru a máš garantované, že tá hra bude najdlhšie trvať 6 kôl. No. Čož nemusí byť málo, ale je to super. Akože ak máš aký spôsob vyhrať, ako vyhráš? Neviem, určite je nejaký super cool spôsob, ako s týmto môžeš vyhrať. Ale je to zaujímavá karta, mne sa celkom páči. Mám rád karty, ktoré proste... Nie, že to vieš spraviť tak, že iba oponenti ťahajú karty naviac a ty ťaháš tu jednu naviac. Hej? Že sú aj karty, ktoré dávajú iba oponentom ťahať. A? Takže ty si ťaháš iba jednu naviac, ale ostatní si ťahajú viac ako ty. Vieš, že možno? Možno. Možno som zvedavý, čo ľudia s týmto vymyslia. 6 bodov. 6,5 by som dal. Je to dobré, je to lietač, exilneš veľa kariet, malá šanca, že na to budú mať ako reagovať, keď už to na borde, či to vedia zničiť. Je to fajn. Páči sa mi to. Jedine, že ty si ho zničíš. Chápeš, kasneš ho, všetkým dáš, že by mali 6 kariet. Zničíš si ho, aby si nemusel ťahať kartu. A ostatným dáš nejak ťahať tie karty. Teoreticky. Respektíve nejak sakneš, vieš. Že... Alebo keď vieš odmilovať tie karty a posunieš kolo, tak akože vie to vyhrať hru. No určite sú tam nejaké veci, čo sa s tým dajú spraviť. Ak vás niečo napadne, to napíšte do komentáru, celkom by som bol rád. Dobre, ďalšia karta je Enduring Tenacity. 2 čierna, enchantment creature Snake Glimmer. Keď opponent gain life, keď ty gaineš life, target opponent losne toľko lifeu, čiže má to vlastne na sebe napísané Sanguine Bond a Vito Thorn of niečo efekt. When Enduring Tenacity dies, if it was a creature, vrátiš to na svoje konto ako Battlefield. Čiže je to vlastne lepší Sanguine Bond, lebo to stojí toľko isto money, iba... A vie sa to vrátiť. A vie sa to vrátiť ako enchantment, len k tomu máš pripnutú 4-3. Je super, akože solidná karta. parádny efekt. Je to infinite combo s tým Exquisite Blood, čo je vlastne opačný efekt. A keď niekto dostane damage, ty gaineš, ubereš, pridáš si, ubereš, tak to vlastne upáli všetkých. Čo je také casual combo, lebo to stojí nejakých 9 money a potrebuješ 2 karty a tak. Ale toto je ďalší efekt pre tieto veci. Čiže v pohode. Čierna vie celkom gainovať životy všetkých lifelinkerov a exsanguinity a podobne. Že... 7 bodov. Dám tomu 7 bodov. Nie je to najlepšia karta, ale je to užitočná karta. Hej, mám rád Sanguine Bond a toto je lepšie, lebo je to ešte na tele. Jediný problém, že keď to exiluješ ako krížu, tak nedostaneš ten enchantment, čo je celkom problém, ale... Nevieš si to do reakcie akože ona je destroyed? Ak máš ako sa distinguish sacrifice, tak vieš, a príde ako enchantment. Akože poviem, je to fajn karta. Plus enchantmenty sa ťažšie ničia, čiže solid. Ďalšia karta je Meathook Massacre 2. Najprv Flavor Win, lebo je to akože sequel na Meathook Massacre. Je to v tej filmovej tematike, je to úplne super. Ešte aj tá ilustrácia je veľmi podobná. Je to XX a 4 čierne.
A Legendary Enchantment, keď entrne Battlefield, každý hráč sacrifice X príšer. Pre tých, čo nevedia, keď má v koste nejaká karta 2x, znamená to, že musí byť zaplatený párny počet money, čiže napríklad 8 a vyjeli sú 2. Čiže 4 zaplatíš do prvého x a rovnaký počet musíš zaplatiť do druhého x. V tom ste to videli dvoma, čiže keď zaplatíš do tohto 4 money, každý player sacrifice 2 creature. Keď creatura, ktorú kontroluješ, zomre, môžeš zaplatiť 3 životy. Ak tak urobíš, vrátiš si ju pod svoju kontrolu s finality counterom. Finality countere sú z Ixalanu counter, že ak by tá creatura zomrela, tak je exilnutá namiesto toho. A keď creatura oponent kontroluje, zomrie, oni môžu zaplatiť 3 životy. Ak tak nespravia, dávaš si pod svoju kontrolu s finality counterom. Nie zlé a drahé. Je to drahé. Ale to neviem, či vieš, no pôvodný Midhook bol tiež board wipe na tej karte a potom ti robil ten aristokrat efekt, že vždy, keď tebe niečo zomre, alebo neviem presne, ako to bolo napísané, ale keď niečo zomre, dostaneš život, oni stratia život. Toto má podobný efekt, len je to so sacrificeovaním creature. A podľa mňa v správnom deku, aj keď to zahráš ako iba za 4 čierne many, že nezahráš ten x-kový efekt, je to celkom dobrý enchantment, ktorý môžeš mať. Plus tieto efekty väčšinou chceš hrať v mono-black sacrifice dekoch alebo zeleno-čiernych dekoch, kde máš prístup k strašne veľa čiernej many, lebo aj si vieš tutorovať pre Urborg a podobne, čiže všetky len sa ti tapujú za čiernu. Čiže to, že je to 4 čierne, nie je až taký big deal pre tieto konkrétne deky. A ten efekt, že ty kradneš veci, keď zomierajú, je úplne super, lebo keď si zákerák, môžeš huckať tvojich oponentov, aby removovali si navzájom veci a tebe chodia pod kontrolu, alebo oni strácajú životy. A ty v čiernej, keď platíš životy za to, aby napríklad si mal svoje creaturey alebo podobne, chápeš? Je to zrazu lepšie a nabaluje sa tam a to. Je to karta, ktorá robí veľa vecí celkom OK, čiže dokopy tá karta je celkom dobrá. Plus sacrifice deckoch, keď máš veľa životu, že máš napríklad ešte stále 30 životu a potrebuješ veľa many, sacrificing creature do Ashnod altaru máš 2 many. Vrátiš si ju s finality counterom, zabiješ ju, exilneš ju a už proste sa ti to nabaluješ, máš veľa many a potom vieš zahrať nejaký x-kový spell. Čiže podľa mňa je toto veľmi zaujímavý efekt na veľmi zaujímavej karte. A hoci jaká karta, ktorá má na sebe napísané Midhook Massacre, má v mojom srdiečku svoje miesto. Takže ja tejto karte dám 7,5. Ja som asi za 6, také, že... Ja akože to berem, ja som tomu pridal. Akože, sa ti páčilo. Ale nie je to nič podľa mňa, je to super. Dobre. Máme tu ešte jednu čiernu kartu a to je Deluge of Doom, čiže za 2 a čiernu je to sorcery. Všetky creature dostanú -x do konca kola, kde x je počet card typov v tvojom graveyarde. Čiže je to niečo ako Toxic Deluge, len neplatíš životmi, ale musíš mať na to nejaký setup v graveyarde. Čiže úplne super pre mill decky, sacrifice decky a všetky tieto decky, ktoré si vedia naplniť ten graveyard. Plus zahráš instant sorcery, raz fetchneš, zomrie ti nejaká creatura, alebo sacrificeš nejaký artefakt pre nejaký efekt. Máš zapnuté ten vlastne delirium a vtedy vieš odstraniť 4/4, čo často ani nepotrebujem boardwipovať viac ako za 3. Čiže solid. Je to poviem dobrý efekt. Hlavne je to sme sa bavili dneska o tých boardwipoch, že nechce sa mi platiť veľa money za boardwipy, tak toto obchádza aj Indestructible, aj podobné veci. A je to stále za 3 money. Toxic Deluge je podľa mňa super karta, ja to hrám v každom deku, ktorý má čiernu, lebo je to asi jediný boardwipe, ktorý hrávam. Toto bude možno druhý slot pre boardwipe, ja sa veľmi teším z tejto karty. Plus má cool art. Nevychol si. Hej. Ja tomu to dám 7,5. Ja si myslím, že toto je fakt dobrá karta, ktorá bude vidieť veľa hry. Súhlasím, 7,5 je fajn. Dobre, čiže môžeme prejsť na bezfarebné karty. Tam máme našeho dnešne otvoreného Marvina. Murderous Mimic, to je taký ten klasický Stanley, že všetko začína na M-ko, nie? Jak máš Bruce Banner a podobne. Je to za 2 many Legendary Artifact Creature Toy, ktorý je 2/2. Marvin má aktivované ability creatureov, ktoré kontroluješ, ktoré nemajú to isté meno, čiže vlastne všetky creature v tvojom commander decku. Keby to bolo, že všetky artefakty, by to bolo lepšie, ale stále je to dosť silná karta za 2 many. Je to super karta za 2 many, hlavne je to super v command zone, lebo máš nového
bezfarebného komandra, ktorý nie je nejaký obrovský Eldrazi z Anihilátor 18 a nebude robiť proste rakovinou všetkým proste za stolom. A je to zaujímavé, lebo vieš tam nájsť veľa creaturov, ktoré ti ťahajú karty, možno, neviem, nebudú veľmi Kaleros creaturey, ale máš všelijaké rôzne efekty a toto je presne povedané taký ten deck, že čím viacej budeš hľadať v tých kartách, čo buď máš doma v bulku alebo na nejakom Scryfall a podobne, tým to bude zaujímavejšie. Vieš to aj budžetovo postaviť. Vieš to budžetovo postaviť a nebudeš mať dva Marvin decky, ktoré sú rovnaké. Ktoré tam ľudia budú dávať, samozrejme, že budú nejaké 3-4 kríči, ktoré tam musia byť, lebo tie sú strašne silné, ale robíš tam veľa vecí, ktoré môžu byť veľmi dobré. Ja by som tomu dal, že 6. Akože nie je to najsilnejšia karta, ale má cool efekt. Dali som tomu 7 kvôli tomu, že je to Kaleros creature, ktorá robí niečo, čo sme doteraz nemali. OK. To je... Nejak. A teraz ideme na multicolory. The Jolly Balloon Man. Je to jedna červená a biela. Legendary creature Human Clown 1/4, ktorý má haste. A za jedno mano sa vie tapnúť. Vytvorí token kópiu target creature, ale je to 1/1 červený balón. In addition to its other types and colors. Má flying a haste a sacrificeuješ to na konci svojho endstepu. Na začiatku svojho endstepu a aktivuješ to iba ako sorcerku. Toto som sem dal kvôli tomu, že je to veľmi zaujímavý efekt. Je to taký kiki-jiki. Vie byť silný ten efekt. Hej, je to košický kiki-jiki. A videl som jeden CDH gameplay, kde vlastne testovali, či to môže fungovať. Bolo to veľmi zaujímavé, keď začal robiť kopie Docksideov a potom si skopíroval Village Bellringera, čo mu untapol všetky creaturey a všelijaké veci sa s tým dajú robiť. Čož do casual môže byť ešte viac fun, lebo tam hráš aj tie horšie karty, ktoré môžu mať zaujímavé efekty, keď hráš toto. Čo som chcel ešte povedať? Art je úplne úžasný. Je to mega hororové, je to mega creepy. Hej. A It. Mixnutý dokopy by som povedal. Je to zaujímavý efekt, hlavne keď máš nejaké veci ako Combat Celebranta, ktorý ti dáva extra combat. Hej, ako komandra myslím, presne. Toto by to byť komandra, lebo vieš, hoci čo aj ETB efekty vieš využívať tiež s týmto za jednu manu, proste spravíš dvakrát niečo, čo môže byť veľmi... Presne. To, keď máš niečo, ti untapuje veci a podobne, že vieš sa s tým vyhrať, vieš si pokopírovať rôzne veci, vieš tým, no tie útoky asi nie sú až také silné, ale vieš tým pomáhať veľa vecí. Ono to podľa mňa nie je myslené na útočenie, skôr na tie efekty. No jasné. Veci, že... Jasné. Plus sú to flyingy, no. Hej, a majú haste, čiže ty keď nakopíruješ niečo, sa musí sacrificenúť, tak si spravíš kópiu, sacrificeneš tú a stále máš tú originálnu. S poison counterami. Niečo má proste toxic, skopčíš to, zautočíš s tým flyingom, proti flyingu sa ťažšie blokuje. Akože hej, ale... A už vieš dávať rýchlo, pekne poison counter. V bielo-červenej dávať poison counter asi nie je najlepšia stratégia. No v bielej sú, ale červená nemá. Ale do bielej vieš ísť. No hej, ale potom by si chcel hrať aj modrú a zelenú. No. Na toto asi nie je najlepšie, ale keby si vyslovene kopíroval veci, čo buď tie creatures sa sacrificeujú, alebo aj také tie... Alebo čo spraví, keď zomre, napríklad. No, hej. Že... to má červená veľa, že skopíruješ si ten piggy bank a máš z toho 2 treasure tokeny. Solid. A už je to vieš to iba lepšie. Pekne točiť každý kolo, vieš, a máš viac a viac treasurov. Hej. Nie je to zle podľa mňa. Solidné karty. A vieš, on ti urobí kopiu target creature. Čiže túto kartu obmedzuje iba tvoja kreativita. Keď nájdeš dobré creature, tak tá karta môže byť neskutočne silná. Dobre, máme tu ešte toho Kaita. To sme si všimli teraz. Keď sme otvárali. Som boli veľmi dobre pripravení ako väčšinou. Kaito, Bane of Nightmares je 2 modrá a čierna z Legendary Planeswalkera Kaita, ktorý má ninjutsu 1 modrá čierna. Počas tvojho kola, ak má Kaito 1 alebo viac loyalty counterov, je 3-4 ninja creature a má hexproof. Príde so 4 loyalty counterami. Jeho plus 1 abilita dostaneš emblem, že tvoji ninjovia majú plus 1/+1. Za 0 má survival 2, potom si potiahni kartu za každého oponenta, ktorý stratil život toto kolo. A minus 2 má, že tapni creature, target creature, čiže oponentovú, a daj na ním 2 stun counter, čiže môžeš sa zbavovať proste veci, ktoré... Veľmi silný planeswalker. S tým, že ho vieš vlastne chrániť s tým ninjutsu. Hej. To je... Na tvojom kole ho nevedia odstraňovať ľahko. No. Solidné.
Je to dobré. Tomu by som dal normálne, že 8, za to, že to je Planeswalker, ktorý má takéto schopnosti. A vieš, keď chceš využívať iba na to, že tapuješ tieto, tak ty potom zautočíš s niečím, Aj ten zautočíš s ním a ninjutneš si ho naspäť do ruky a môžeš ho vrátiť naspäť na bordu, je resetnutý. Ale aj ten emblem proste, že to je silné, proste +1/+1 emblémy a vieš si ich vytvoriť za +1 ešte k tomu, že to nemá žiadny minusový. A ty si ich vieš vyzerať akýby, že každé kolo. No. Čiže tu ochuku tvoje No. ninja budú Však to, že to je ultra silné proste. Ja súhlasím s to 8. Podľa mňa je to veľmi zaujímavá karta. Je to zaujímavý Planeswalker. Mám pocit, že tí Planeswalkery, ktorí vychádzali poslednú dobu, boli buď strašne nudní a nič nerobili, alebo boli tak prekomplikovaní, že nikomu sa to ani nechcel hrať. A toto je, síce je to prekomplikované, lebo však má tam 15 000 vecí a má tam diplomovku na to napísanú. Vieš si ho vracať, vieš ho chrániť pekne s tým ninjutsu a je to vlastne ťažšie zasiahnuteľný Planeswalker, ako to máš proste na borde staticky. Väčšinou Planeswalkery sa hrávajú kvôli tomu, že majú jednu dobrú abilitu a ultimátka je celkom OK a používaš tú jednu abilitu a toto mám pocit, že všetky tri ability sú dobré. Za +1 ti dá proste oný emblém, vieš, a ty si ich vieš vytvoriť koľko veda. Je to veľmi dobré. 10 ninja. Hej. Unblockovateľný a ťahajú karty. Ja ešte to som chcel, že potiahni si kartu za každého, čo stratil život, tak ninja majú neblokovateľnosť, alebo tam hráš tie, napríklad v Yuriko, alebo aj v tom Satoru Infiltrator niečo, ťahajú karty, napríklad ten Satoru ti potiahne kartu vždy, keď kríča, ktorá si nezaplatil mana cost, vojde a ty aktivuješ ability ninjutsu, čiže neplatíš za ich kosty, ti prídu, za každú si potiahneš kartu a potom tie dajú damage a ninja má na svoje väčšinou napísané, že potiahne kartu, keď si dal damage, alebo potiahne kartu za každého ninja, čo dal damage a keď máš veľkú bordu, tak ty proste vytvoríš 3 treasure tokeny, potiahneš si 9 kariet, robíš hento tamto a môžeš ísť, že fakt je to strašne cool karta. Solid. Dobre. No, ja by som to možno dal aj 9, lebo je to dobrý Planeswalker konečne. Dobre, ja tomu dám 8, aby si to vybalancoval na 8,5. No. Lebo predtým, akože v poslednej dobe mi tí Planeswalkery vôbec neprišli. To je pravda. Nieco. Tí boli mega. Vieš, že proste dobre bol Ajani v tých Modern Horizonách, ale to je také, no, že... hej. Nie. A to Tamio ešte bola cool, ale... No hej, tá Tamio bola dobrá ešte, no ale zase... Nie, toto mi príde viac ako Tamio. Súhlasím. Dobre, to boli karty, ktoré sme si našli pre vás a týmto končí táto epizóda. Tešíme sa na vás na budúce. Čaute. Čaute.